Obidva, hej, môžete sa obidva, hej, samozrejme, že sa. Budúca podpredsednička parlamentu? Keďže len. V skutočnosti predsednička strany. Hm. Tak. No. Predsednička tretej frakcie. Kandidáti pribúdajú. Dobre teda, a teraz vážne. Dnes a ty si kam odišiel? Máte nového kolegu. Dnes sa bude zrejme hlasovať o tom sneme. Máte nejaké očakávanie? Viete čo, ja by som sa pokúsila tak nejako akože byť ešte optimistka. Ale priznám sa, že už ma optimizmus opúšťa a skôr si myslím, že dnes tá strana utrpí vážnu škodu. Odídu teda? Neviem, či odídu, ale z toho, čo som mala možnosť navnímať, mám pocit, že tá snaha dohodnúť sa je minimálna. Vy budete hlasovať za mimoriadny snem? Ja nezmením svoj názor, ja som to hovorila od začiatku, že ten snem si myslím, že je správna vec. Ja som chcela, aby sme na ten snem išli tak, že sa nebudeme hádať, osočovať, hovoriť na seba škaredé veci do médií. To žiaľ proste moji kolegovia nejako neustáli, cítili tú potrebu proste komunikovať verejne svoje výhrady. Takže v tejto chvíli, aj keď ten snem bude, tak hovorím, ja už až taká optimistka nie som. Ak nebude? Ak by ten snem bol, tak sa strana nerozpadne, tak či tak? Viete čo, neviem, či ak by nebol, či sa nerozpadne. Mám pocit, že teraz je to tak zle, že už tá šanca na záchranu je minimálna. A ak nebude teda ten snem, ako budete vy reagovať? V tejto chvíli nebudem predbiehať, ja vždy sa rozhodujem na základe nejakých skutočností, čiže idem s tým do toho, že budeme o tom diskutovať a keď náhodou teda tá dohoda bude, alebo respektíve hlasovanie dopadne tak, že s ním nebude, tak potom si povedme, že čo ďalej. Dopýtam sa konkrétne, vy máte ponuku byť podpredsedničkou parlamentu, ak nebude s ním. Máte záujem byť za takú stranu pod predsedničkou parlamentu? Asi ma poznáte dobre natoľko, že viete, že u mňa takéto fóriky, že ponúkneme funkciu a mám byť spokojná, proste nefungujú. Naozaj, ja som neprišla do politiky na to, aby som mala nejakú funkciu a bola spokojná. Ja som prišla preto, aby som mohla meniť najmä veci v oblasti ťažko zdravotne postihnutých. Čiže ja chcem v prvom rade, alebo by som si želala, aby strana fungovala, aby koalícia fungovala, aby sme mohli robiť normálnu politiku a to, že či som v nejakej funkcii alebo nie, nie až také podstatné. A naozaj na mňa funkcie neplatia. Vy ste vnímaní ako takí dvaja neutrálni členovia, aj padajú teda, že tretie krídlo, vy si asi v nejakom bode budete musieť vybrať stranu, čo spravíte? Nemyslím si, že si musíme vybrať stranu. Toto je trošku taký, možno taká milná predstava, že buď alebo, my stále sme sa snažili aj s kolegom Šelikom hovoriť o tom, že potrebujeme diskutovať, potrebujeme, aby tá strana sa reštartovala, potrebujeme aj ten snem, aby proste sme možno opäť nejakú našu cestu k sebe, aby tá dôvera tam bola. To, čo sme my nechceli, je presne to, čo sa udialo, aby proste sa tie barikády takto vzdialili od seba, aby boli v médiách povedané veci, ktoré sa už nedajú zobrať späť, aby tie vzťahy sa tak naštrpili, že už vlastne dnes tá spolupráca je takmer nemožná. Čiže my sme toto nechceli a to neznamená, že teraz máme sa pridať na jednu stranu. Ako ja už som dosť veľká na to, aby som vedela sa rozhodnúť sama za seba a nedávala biankošek ani jednej strane. No ale v jednom momente, ak budú neodchádzať časť poslaneckého klubu, tak si budete musieť vybrať, či zostanete alebo budete odchádzať. Ja sa budem rozhodovať tak, ako ja uznám za vhodné, podľa toho, čo ja budem v danej chvíli, ale aj na základe mojich skúseností v politike v strane považovať za správne. Vy ste predsedníčkou poslaneckého klubu, ak sa bude rozpadávať strana, tak sa bude rozpadávať aj ten klub. Čo s tým? Ste to pomenovali, ak sa rozpadne strana, rozpadne sa poslanecký klub, to znamená, že poslanecký klub zanikne. A v koalícii potom čo? Tak to už bude potom diskusia ako ďalej v koalícii. Budeme rokovať s našimi koaličnými partnermi, teda ja neviem teda v akej konštelácii a kto. Ako to sú všetko ešte otázky, na ktoré nepoznáme celkom odpoveď, pretože nevieme, ako dopadne dnešný deň. Takže ideme s meškaním donútra a uvidíme, ako to celé dopadne. A podľa toho ideme ďalej konec. Ďakujem. Prosím. A nepríďte, ale polnoty.